Tento príbeh sa začal pred 2922 dňami, v obdobiach temna a neistoty, kedy mládež stratila zápal pre všetko školské, sa objavila skupinka študentov, ktorí sa rozhodli prekročiť hranice kolektívneho myslenia. Študenti a študentky sa stretávali v tajnej miestnosti bez elektriny. Jediné, čo osvetľovalo miestnosť, bol plameň sviečky, pri ktorom kuli plány, ako oživiť mysle svojich kolegov. Táto skupina odvážlivcov si určila cieľ, ku ktorému však viedla trnistá cesta. Chceli bojovať za svet, v ktorom sú študenti plní kreativity a motivácie. Preto na počesť toho, že dokázali poraziť temnotu ohňom, si študenti fakulty mass médií zvolili ako symbol fakľu. Tá je teraz uschovaná v mediálnom centre a zapaluje študentom mozgové závity. A preto sa rozhodli prváci fakľu získať. My, tu na fakulte mass médií, spolu s mediálnym centrom robíme zázraky. natáčame filmy, Reportáže robíme grafiku, alebo fotíme. prekvap nás. Ukáž šikovnosť, zápal pre vec a získaj fakľu. Vďaka fakli sa pripojíš do našich kruhov. A budeš mať možnosť robiť zázraky spolu s nami. Ideme do toho. Ideme. Adam, môžeme s tebou rátať? Fú, no, neviem ešte, či pôjdem. Neviem, či sa dám do toho nejak. Neviem. Dobre. No čau, práve čítam tu challenge na Facebooku a tomu ver, to je akcia stvorená pre mňa, idem do toho a ešte nájdem nejaké kukly. OK, čau. Aha. Adam? Už máme aj dodávku. Preboha. Prečo sme v tejto diere? Som tu? Urobme to ako vo filme. Mám plán. Tu je fakla. Tak, a teraz sme tu všetci. Začnime. Ako sa dostaneme dnu? Dnu nás dostanem. Kód som zistila. Druhé dvere si vyžadujú iný prístup. Inštalovaný dvojitý Bruckenheimerov mechanizmus s horizontálnymi poistkami a titánový zámok. Je tam MTL 76. To bude tvrdý oriešok. Ale ja poznám ich slabé miesto. Sústredíme sa. Noemi, prejdeš cez lasery. OK, ideme do toho. Moderátorka na placi už. Pripravení všetci. Tieto dve otázky mi tu fakt nesedia. Veď to len vymeň. Dobre. Kamera. Beží. Zvuk. Beží. Klapka. Set.
A o 3 akcia. V mladosti ste neuvažovali nad kariérou v rádiu? K tomuto sa viaže taká krásna historka s Kamilom Peterajom. Mi Kamil hovoril, že Meky, ty máš krásnu tvár do rádia. Akcia. Ľudia, ja si to nevidím. Však to máš naopak. Jej. Poďme. Teraz je to na tebe.